Musím ti říct nějaký věci první, že necítím se úplně ok. Hudbu vidím jako barvy, ale v poslední době jsou fakt hrozně dark. Byla jsem vždy tu, keď nebol si tu. Spravil si chybu, dnes horíš pre mňu. Pal by som za teba, no ty sama si ma zabila. Prvýkrát som ľúbil fakt, čo si si využila. Prvýkrát som veril, že niekoho to je vina. Už radšej neverím nikdy a nikomu. Ušiel som z komory, našiel som Sodomu. Poslední, co umíra, je nádeje. Mohla smie nenávidieť, mohla smie milovať. Chci si s tebou hrať. Baví mne tě mu tak hlavu, to som celé ja. Ty seš naštvaná. S tebou som v bezpečí, s tebou som zas all right. Jazdíme mestom, jazdíme all night. Tady vidíš svojich snách. Tam naverné vysná, je plovúť oblaká, tvojich miliky hľadá. Sme ako dva vlci, co vyjú na mesíc. Sme šťastní, nechcem už nic víc.